Vítajte pri sledovaní magazínu pre Petržalčanov. Prvý ročník súťaže o najkrajšiu predzáhradku pozná svojich víťazov. S takmer 900 hlasmi ste za najkrajšiu predzáhradku tejto sezóny zvolili tú na Ševčenkovej ulici, ktorá sa rozkladá na viacerých miestach. Pozor na zmeny vo vyhradenom parkovaní. Aj v Petržalke miznú zo značiek ŠPZ-ky. Nápis rezervé nahrádza zákaz zastavenia. Samospráva touto formou značí nové parkovacie miesta, ktoré od októbra 2019 schvaľuje iba pre Petržalčanov s preukazom TZP. S kamerou sme sa boli pozrieť, na aké novinky v okolí Draždiaka sa môžete tešiť už počas tejto letnej sezóny. A zisťovali sme aj to, ako vyzerá plánovaná výstavba na Gverkovej ulici, proti ktorej sa obyvatelia búria. Aj v Petržalke miznú zo značiek ŠPZ-ky. Nápis rezervé nahrádza zákaz zastavenia. Samospráva touto formou značí nové parkovacie miesta, ktoré od októbra 2019 schvaľuje iba pre Petržalčanov s preukazom TZP. Staré značky zostávajú v platnosti do marca 2022. Od 1. apríla 2020 nadobudla totiž účinnosť nová vyhláška o dopravnom značení, podľa ktorej sa zásadným spôsobom mení vzhľad dopravného značenia pre vyhradené parkovacie miesta. K jej uplatňovaniu s ďalším kolom osadenia nového značenia pristúpili aj v mestskej časti Bratislava Petržalka. Tiež platí, že povolenie na vyhradené parkovacie miesta za odplatu na daň od jesene 2019 Petržalská samospráva nevydáva vôbec a existujúce platné vyhradené miesta by mali zaniknúť s príchodom celomestskej parkovacej politiky. Prvý ročník súťaže o najkrajšiu predzáhradku pozná svojich víťazov. S takmer 900 hlasmi ste za najkrajšiu predzáhradku tejto sezóny zvolili tú na Ševčenkovej ulici. A zaslúžene. Predzáhradka sa rozkladá na viacerých miestach, čím vytvorila príjemnú oázu medzi panelákmi a tunajším parkoviskom. Na druhom mieste sa s počtom lajkov viac ako 600 umiestnila predzáhradka na Hrobákovej ulici. Tretiu priečku obsadila za stá na Fedinovej ulici, ktorej dalo palec hore vyše 500 obyvateľov. Víťazom samozrejme gratulujem. Tvorcov víťazných predzáhratiek bude v najbližších dňoch kontaktovať oddelenie životného prostredia s bližšími informáciami. Obľúbená lúka v blízkosti lesíka v Starom Háji je podľa obyvateľov v ohrození. Už v minulosti bojovali proti výstavbe na tomto mieste. Teraz tu chce developer postaviť dve bytovky a za obeť má padnúť aj viacero stromov. Pekná lúka v Petržalke v blízkosti lesíka v Starom Háji už nemá byť len lúkou. Plánuje sa tam výstavba. Obyvatelia sa búria a vznikla dokonca aj petícia proti výstavbe. Za nami, ako vidíte, je lúka, jeden jediný kúsok krásnej zelene na Gverkovej ulici v Petržalke. Tento pozemok patril kedysi magistrátu, teda Bratislave ako hlavnému mestu. No nejakým zázrakom, alebo teda my sme o tom ani nevedeli. Zrazu sa ten pozemok stal súkromným pozemkom. Žiadali sme veľakrát petíciou či magistrát alebo mestskú časť, aby nám s tým pomohli. Od roku 2004 tu bojujeme proti tejto výstavbe, hroznej výstavbe, kde by mal stať nejaký 12 poschodový. Najprv to mal byť 8 poschodový dom, teraz 12 poschodový, 5 poschodový, furt sa to nejako mení. Doteraz sa nám to darilo zastaviť, teda, že sa tu nič nestávalo, no ale zase sme tam, kde sme boli na začiatku v tom roku 2004. V 2016 roku sme žiadali petíciou pána primátora Bratislavy, aby začal rokovať s vlastníkom pozemku. A aby rokoval s ním v tom zmysle, že mesto mu vymení alebo mu dá náhradný pozemok, kde môže realizovať svoje stavby, alebo teda tú stavbu, ktorú tu chce postaviť. No a posledná petícia bola v decembri 2020, bola podaná na mestskú časť, kde sme ako obyvatelia žiadali starostu Petržalky, aby on teda začal rokovať s primátorom Bratislavy a inicioval zámenu pozemku.
V petícii obyvateľia žiadajú starostu Petržalky, aby nevydal súhlasné stanovisko mestskej časti, zastavil územné konanie o umiestnení tejto stavby, prípadne ho nevydal a rešpektoval námietky. Ja tu bývam asi 30 rokov, dobrých 30 rokov. No a toto, čo sa tu nadeje, to je niečo katastrofálne. Pre Boha živého, neberte nám tu kúteň, kúsok prírody. Sme nešťastní z toho, jednoducho. No. S týmto nemôžeme súhlasiť a ja rozumiem, prečo staršia generácia je naštvaná, lebo to, čo sa im stalo za minulého režimu, to isté sa opakuje teraz. Mesto sa v tom vyjadrení vyjadrilo, že oni tu problém so stavbou nevidia. Aký máte názor možno na toto? No, z ich strany a zo strany developera ja rozumiem, že oni v tom problém žiaden nevidia, ale jednoducho tu máme ochranné vtáčie územie, je tu les na okraji a každý, kto robil aspoň chvíľu na stavbe, tak vie, aký perimeter okolo stavby je teda zničený pri samotnej výstavbe, takže keď mi niekto povie, že tu sa niečo postaví na tejto zelenej lúke, čo už je samo o sebe škoda, že teda zelená lúka bude zničená, ale že potom sa nenaruší vlastne ten les, ktorý tu je, pôvodný lužný les, jeden z mála, ktorý zostali v Petržalke a je to v podstate unikát, tak to je podľa mňa úplný nonsens. V minulosti sa v tejto lokalite uskutočnila už jedna úspešná petícia, ktorú Bratislavské mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie. Ide totiž o súkromný pozemok určený na stavebné účely. Riešilo sa teda na petržalských zastupiteľstvách to, aby sme tento pozemok poprosili pána starosta Jana Hrčku, aby rokoval s primátorom Matušom Valom o nejakej možnej zámene tohto pozemku, aby nám tu nevyrastol 12 poschodový teda nejaký bytový dom. V petržalskom zastupiteľstve, no vo všeobecnosti ľudia majú taký názor, zhruba je to 50 na 50. Niektorí teda majú názory také, že petržalských teda respektíve bytov je ako takých málo, dopyt je veľký, takže je tam zopár, máme zopár petržalskému zastupiteľstve architektov, tí majú na to taký názor, povedzme taký odborný, takže tí sa prikláňajú skôr, nehovorím, že k tomuto modelu výstavby, ale možno, že k nejakej zmenšenej verzii tohto modelu a potom je tam zopár ľudí, alebo teda by som povedal, že väčšina ľudí takých, ktorí v zásade odmietajú podobné výstavby tohto charakteru, hlavne v rámci takejto nahustenej oblasti, ak je Gverková ulica. Vedenie mesta zatiaľ súhlasné stanovisko nevydalo. Dôležité bude záväzné stanovisko mesta a potom územné konanie na mestskej časti, kde sa bude opätovne preverovať, či daná stavba je v súlade s územným plánom. Situáciu okolo výstavby budeme naďalej sledovať. Pre Televíziu Bratislava, redakcia a Dominika Macková. Mestská časť získala z kraja dotáciu 4500 eur na rozvoj cestovného ruchu. Pomôže jej opäť skvalitniť služby v okolí jazera Draždiak. Novinky predstaví už počas tejto letnej sezóny. Draždiak patrí k obľúbenej lokalite, ktorú vyhľadávajú nielen Petržalčania. Denne využívajú jeho areál ľudia na prechádzky, športovanie a v lete samozrejme na kúpanie. Preto mestská časť už v minulosti vylepšila jeho okolie. Minulé leto pribudlo na Draždiaku 21 smetných košov a k dispozícii boli aj bezplatné verejné toalety. Asi netreba veľmi hovoriť o tom, že Draždiak je veľmi obľúbené oddychové miesto pre Petržalčanov a prirodzene najmä v letnej sezóne, takže mestská časť sa snaží zabezpečiť jednak základné služby na Draždiaku pre tú letnú sezónu, ale zároveň služby, ktoré budú akoby doplnkové a mali by slúžiť na zatraktívnenie celého toho areálu. K tým základným službám patrí samozrejme záchranná služba, ktorá už v týchto dňoch na Draždiaku funguje. Realizujú ju členovia spolku ochrancov vody Octopus, či na dennej báze sú tu dvaja plavčíci, ktorí kontrolujú areál, kontrolujú aj vodnú plochu s tým, že majú k dispozícii aj motorový čln pre mapovanie teda celého toho priestoru alebo aj pre prípadné zásahy, ak to bude potrebné. K tým základným službám patrí aj to, že návštevníci Draždiaku budú môcť využívať kamenné toalety, ktoré sú pri reštaurácii Oáza, samozrejme bezplatne, v bezplatnom režime. Tento rok sa Petržalka v spolupráci s Bratislavským krajom pokúsi občiansku vybavenosť ešte rozšíriť. Ku kvalitnejším službám pri jazere prispejú aj dva nové cyklostojany. Novinkou bude servisný cyklostojan.
k tým doplnkovým službám, aj vďaka dotácii, ktorú mestská časť získala z Bratislavského samosprávneho kraja, sa bude môcť počas letného obdobia realizovať rozšírenie alebo doplnenie mobiliáru. To znamená, že v areáli Draždiaku pribudnú koše na triedený odpad. Znamená to aj to, že tam pribudnú alebo novinkou budú prezliekacie kabinky v niektorých zónach a zároveň pribudnú cyklostojany, jednak také tie obyčajné, ale pribudne aj taký servisný cyklostojan s náradím a pumpou na takú akoby bežnú údržbu. Petržalka však pripravuje aj sériu prednášok o Draždiaku ako ďalšie doplnkové vylepšenie. Ešte tento rok sa pracuje na jednom z nich. Bude to také akoby taká ponuka návštevníkom Draždiaku na lepšie spoznanie toho prostredia areálu, v ktorom sa vlastne nachádzajú. Mestská časť pripravuje takú, nazvime to, sériu prechádzok, ktorú by chcela zrealizovať v lete. Ten projekt sa volá Spoznaj Draždiak a mal by fungovať na takom akoby princípe pravidelného týždňového stretávania sa prechádzok, na ktorý by bol prítomný vždycky hosť, ktorý by porozprával napríklad o téme biodiverzity v tomto prostredí alebo o histórii Draždiaka a podobne. Toto by sa malo tiež zrealizovať ešte v tejto letnej sezóne. A napriek tomu, čo som všetko teda vymenoval v súvislosti s touto letnou sezónou, Draždiak je prostredie, kde sa dá robiť ešte veľa úprav, vylepšení a skvalitnení. Čiže tento rok sa niečo urobí, ale určite sa budú zvažovať ďalšie riešenia pre ten rok budúci a my o nich budeme včas informovať. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková. Všetky aktuálne informácie o Petržalke nájdete na petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Novinky z najväčšej mestskej časti vám prinesieme opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.